Dnes sa možno všetko pokazilo. Možno si sa pohádal s niekým, koho miluješ. Možno si prehral v práci, prišiel o šancu, nesplnil si cieľ, o ktorom si tajne sníval. Možno ťa sklamal niekto, komu si veril, alebo si sklamal ty sám seba. A možno si dnes večer len sedíš v tichu, unavený, vyčerpaný, s pocitom, že si opäť nič nedosiahol. Znie to povedome. A teraz sa zastav, pozri sa okolo seba. Dýchajú tí, ktorých miluješ? Si ty zdravý? Si doma v teple? Máš kde skloniť hlavu? Máš niekoho, kto ťa obíme? Alebo aspoň myšlienku na niekoho, kto ťa kedy ľúbil? Ak áno, tak pri všetkej úprimnosti, bol to dobrý deň. Možno nie dokonalý, ale dobrý. A vieš prečo? Pretože všetky boje, pády a prehry dneška neznamenajú koniec. Sú len súčasťou cesty. Ale zdravie, láska a život, to sú hodnoty, ktoré sa nedajú kúpiť. A keď ich máš večer, po ťažkom dni, tak si bohatší, než si myslíš. Možno si dnes nevyhral, ale prežil si. A niekedy je práve to najväčšie víťazstvo. Zajtra je nový deň. Ale nezabudni, ak máš zdravie a lásku, dnes sa už stal malý zázrak.